Pozdravujem vás, priatelia. Zase si tak trošku fyzicky robím a prichádzajú krásne vnemy. A ten, ktorý teraz prišiel a v krátkosti by som ho rád rozobral, je o sťažovaní sa. V tom športe sme ako národ veľmi vyspelí, ale je to čosi, čo nám obrovsky ubližuje. Ale obrovsky. Človek, keď rozpráva o svojich problémoch, rozpráva o svojich starostiach, o svojich akoby pomyselných nespravodlivostiach, upriamuje pozornosť na túto energiu, na tieto deje a vesmír mu ich potom pridáva ďalšie, lebo má pocit, že ho zaujímajú, že sú pre neho významnými vlastne. Plus to má ďalšie všelijaké súvzťažnosti. Napadol ma k tomu veľmi krásny príklad. Predstavte si, že do školy, spomente si na školské časy, a predstavte si, že do školy prídete úplne nepripravení. Nebudete mať knihu, zošit, domácu úlohu, pomôcky, nebudete nič vedieť a na písomke nič nenapíšete. A potom dostanete 5. A prídete domov a začnete rozprávať mame, súrodencovi, kamarátovi, že ty počúvaj, vieš čo, ja som v škole, všetko som si zabudol, nič som nevedel, úplne, že nič som nevedel, ty normálne, a tá potvora mi normálne dala 5. Že takto vyzerajú naše sťažnosti. My nevnímame podstatu toho, nerozumieme jej, pritom všetko, čo sa nám v živote deje, je dôsledok nášho správania, konania, myslenia, našich postojov k daným situáciám. Prišli sa nám zopakovať, prišli nám ukázať, že sme ich poriešili nesprávne a prišli nás doviesť k tomu, aby sme ich poriešili tak, ako máme. A my, miesto toho, aby sme toto urobili, sa sťažujeme. Tým prenášame časť tejto energie na svoje okolie, toho zaťažuje a dôsledok toho všetkého sa znovu kumuluje v nás. Ak chcete zlepšiť svoj život, prestaňte sa sťažovať. Ak sa sťažujeme v myšlienkach, že proste vám ide v hlave, niekde na pozadí, čosi, toto ovplyvniť je náročné. Nemôžem povedať, že nedokážeme, ale je náročné. Ale vieme ovplyvniť naše slova. Takže ak sa niekedy vyskytnete v situácii, že už vypoviete to, že vieš čo, ten môj kolega v práci, to je normálne, ten tak mi ubližuje, nič nerobí, proste úplne ulieva sa, ja tam za neho makám, proste, respektíve to je jedno, či to je v práci, či to je doma, či to je so susedou, či to je niekde v politike obecnej, že ten starosta, to je normálne, to je strašné proste. Alebo čo si, čiže už keď to vypoviete, skúste to dokončiť nejako pozitívne. Uvedomte si ten moment, že zase sa sťažujem, prečo to robím, prečo si ubližujem, prečo tu riešim čosi, čomu nerozumiem v plnej podstate a trpím z toho, ako mi tá situácia prichádza pomôcť. A už či to je fakt, že v zdraví alebo v čomkoľvek, tá situácia každému človeku prichádza pomôcť, prichádza ho zachrániť. A náš postoj voči tej situácii vytvára odpor, ktorý potom zdieľame s okolím, ubližujeme jemu a tým ešte viac ubližujeme sebe. Takže takúto vypovedanú slovnú myšlienku o sťažovaní skúste zakončiť pozitívne. Dajte tam čiarku v tom momente, ako ste si to uvedomili a obráťte to. Ale idem hľadať spôsob, prečo sa mi to deje. Idem hľadať možnosti, ako to zvládnem. Alebo, práve som si uvedomil, že asi v tom budem mať prsty aj ja a rád by som toto celé pozitívne zmenil. Tých možností, ako dokončiť tú vetu, je neskutočné množstvo. Čiže to je na vás, ako si ju tam obrátite, ako si to dokončíte. Hľadajme tie spôsoby a prestaňme sa sťažovať. A ak chcete o tomto vedieť viac, túto sobotu 22. je v Bratislavskom dome kultúry taký deň poznania. Budeme tam mať s Datkou prednášku a krst našej 3. knihy. A keby ste to nestihali, alebo by ste chceli to tak nejak ešte viac celé zažiť, tak vás pozývam na náš Avatar Fest 28. a 29. marca v Dome kultúry v Seredi. Všetko nájdete na avatarfest.sk. Bude tam obrovsky veľa krásnych ľudí a nie len tí, ktorí tam majú prednášky, cvičenia, koncerty ako Slnko v srdci, profesorka Hogenová, doktor Mikuláš Štefan, Jozef Banáš, profesor Peter Staniek, Jaroslav Grunwald a proste nádherné, krásne Diana Mozoláková, Michelle,
Matej Light, Peter Planeta a to menujem vždy tých akože najznámejších, ale oni všetci, ktorí tam vystupujú, nedostal sa tam zďaleka každý, prinášajú svoje životné skúsenosti, svoje zážitky, svoje poznanie, ktorým prešli a ktorým môžu obohatiť aj vás. A do toho tie neskutočné krásne koncerty, tá liečivá hudba, sound healing, cvičenia a veľa podobného, že tá neopakovateľná atmosféra, ktorá sa tam tvorí niečím ako esenciou, niečím nádherným, krásnym, to má obrovskú hodnotu, to je k nezaplateniu. Všetky bližšie informácie nájdete na nie Alatra, ale Avatar, ako ma minulo obviňoval niekto, že hovorím nezrozumiteľne a tak. Avatar ako je ten film, Avatar ako je určitá úroveň ľudského bytia, ktorá presiahla bežné starosti, bežné problémy, je niekde nad týmto celým a vníma podstatu veci. To je Avatar. Takže avatarfest.sk. Vidíme sa tam koncom marca a veľmi sa teším. Ahojte.